Volám sa Alexandra Kavlicová, mám 12 rokov a venujem sa horskej cyklistike. Som trojnásobná majsterka Slovenska v mojej kategórii. Mojím cieľom je sa kvalifikovať na majstrovstvo Európy v horskej cyklistike. Novopečená majsterka Slovenskej republiky v cross country Alexandra Kadlecová. Alexandra Kadlecová, novomestský superbiker, majsterka Slovenska. Ďaká tomu, že Niko podporuje mladých športovcov a verím, že aj mňa vytvárate ten budúcnosť slovenského športu. A to si na Niko cením. Ďakujem.